2. februárová nedeľa prilákala do Mestského kultúrneho strediska vo Fiľakove veľký počet účinkujúcich i divákov, prevažne veriacich i všetkých tých, ktorým učarovalo malebné miesto na nedalekej Galambe, kde sa už pár rokov niekoľkokrát v roku konajú veľké stretnutia veriacich. Kaplnka Sedembolestnej Panny Márie už nie je neznáma, ale mnohí ešte neviete, že už v minulom roku sa z iniciatívy Fiľakovskej fary, veriacich i neformálneho združenia Apeiron začalo s výstavbou tzv. Pastoračného domu svätého Antona Paduánskeho. Jeho opodstatnenie najlepšie vysvetlil jeden z hlavných iniciátorov a otec pútnického miesta, brat Filip, ktorý zo svojho nového pôsobiska v Prešove na Galambu chodí pravidelne pomáhať. Akokoľvek sme si to predstavovali, že kaplnka a nič než kaplnka, nedalo sa to uskutočniť, pretože tá kaplnka nutne potrebuje nejaké zázemie. Niekde, kde by sme odložili oltár, kde by sme odložili také kostolné veci, kde by sme odložili náradie a podobné veci, ktoré potrebujeme na udržiavanie toho areálu, kosačky a tak ďalej. Tak sme rozmýšľali, že postavíme taký malý záhradný domček, kde to všetko odložíme a ten domček bude mať ešte jednu miestnosť, kde si posedíme, keď bude zlá zima alebo nejaké poveternostné vplyvy, kde by sme si vedeli uvariť kávu a čaj. Lenže stavať takýto domček znamenalo už mať nejaký základ a mať nejaký základ znamenalo mať projektovú dokumentáciu. A keď sme už robili projektovú dokumentáciu, tak sme sa potom rozhodli pre veľký domček. No a tí ľudia, ktorí tam boli teraz pozrieť na jeseň, tak hovorili, že to nie je domček, ale že to je normálne, že rodinný dom. Až vtedy som si tak uvedomil, že asi sme to veľmi neodhadli tou veľkosťou, že je to už asi rodinný dom. Ale myslím si, že poslúži svojmu zámeru a možno, že budú časy, keď aj jeho kapacita bude malá. Totiž je to dom, ktorý sa volá Pastoračný dom svätého Antona, ale v podstate by to mala byť pustovňa, kde človek môže prísť a prežiť sám so sebou, o samote a v tichu. A všetko ťažké, čo práve rieši, môže prekonzultovať nielen sám so sebou, ako hovorím, ale aj s Bohom. Ak je to človek veriaci a vie, kde je v duchovnom živote sever, tak sem môže prísť, stíšiť sa a všetko vo svojom živote na novo premyslieť, nadýchnúť sa na cestu, prijať pokrm, symbolicky povedané, na cestu, aby vedel zvládať svoj život. Benefičné predstavenie v Mestskom kultúrnom stredisku určené na vyzbieranie ďalších prostriedkov zorganizovali predovšetkým aktívne miestne ženy, no bez ochotnej účasti množstva účinkujúcich z Fiľakova a blízkeho okolia by sa dobrá vec určite nepodarila. Publiku sa predstavili škôlkári oboch materských škôl, deti z folklórnych súborov Jánošík a Rakonca z Fiľakova, Dubkáčik z Buzitky, domáci ženský spevácky zbor Melódia a komorný mužský spevácky zbor, Ďonďbirák z Čakanoviec, deti cirkevného speváckeho súboru pod vedením pátra Gabriela, žiaci základnej umeleckej školy vo Fiľakove a ďalší. Dobrovoľným príspevkom pri vstupe prispela plná sála divákov a tí si tiež mohli zakúpiť rôzne pamiatkové predmety, ktoré vlastnoručne vyrobili veriaci a ženy zo širokého okolia. Mai programot a füleki hívek, katolikus hívek a magyar úgy, mint a szlovák. Tento dnešný program pomohli pripraviť naši katolícki veriaci, Slováci i Maďari a naše domáce kultúrne skupiny. Výťažok z neho pôjde na dokončenie pastoračného domu na Galambe a verím, že to nebolo naposledy, čo sa zišlo tak veľa podporovateľov. Chcela by som týmto poďakovať všetkým účinkujúcim a všetkým, ktorí nás tu dnes podporili. Ešte raz veľmi pekne ďakujem každému. Ja chcem poďakovať všetkým organizátorom tejto charitatívnej akcie, ktorá má slúžiť, výťažok z tejto akcie má slúžiť na dostavbu pustovne svätého Antona na Galambe. A je to spôsob nie fyzickej pomoci, ale práve pomoci prostredníctvom kultúrneho podujatia a je to veľmi krásne, keď dielo, ktoré sa na Galambe rodí, podporujú ľudia zo širokého okolia a hľadajú spôsoby, ako podporiť, či už materiálne, alebo sa pripravujú výrobky, alebo sa organizuje takéto kultúrne podujatie. Veľmi, veľmi krásne chcem poďakovať pani Šafraňovej a Hanke Gašparovej, ktoré sú hlavné organizátorky tohto podujatia. Ďakujem. Pri našich rozhovoroch spomenul brat Filip aj to, že tento rok vyhlásila konferencia biskupov za rok Sedembolestnej Panny Márie, ktorej meno nesie aj čarovná kaplnka na území zázrakov. Tak tunajší toto miesto sami nazývajú a verte, že to vôbec nie je prehnané.
S pokorou, láskou i spolupatričnosťou sa tu stretávajú ľudia z niekoľkých obcí rôzneho veku, národnosti či dokonca viery. Do 15. septembra, kým bude pravidelná veľká pútnická omša na Galambe, plánujú mať pastoračný dom v takom stave, že sa v ňom bude dať v podstate plno fungovať. Ak budú chýbať prostriedky, takéto benefičné podujatia sú aktivisti, veriaci i komunita bratov františkánov pripravení zorganizovať znova. Pomôcť však môžete aj vy príspevkom na ich účet a všetky informácie nájdete na webovej stránke www.galamba.sk.